Joži, názdar, tu je Miňo. Očúvaj ma, Zežeň, Atilu a Ďusa, potrebujem sa s vami rozprávať. Stretneme sa pri Chovprodukte. Mám totiž jeden, jak sa hovorí, geniálny plán. No poďte, poďte, kamoškovia. Očúvajte ma, chlapci, velice pozorne. Toto tu sa volá hotel, že u Fízlu. To je 5-hviezdičkový hotel, chlapci, rozumiete? No a vy sa tu tak 2-3 dny rozkúkajte, no a potom si tu urobte poradnú žúrku. Dobre? No, tak i cinkajte, chlapci. Tak, no super. Tak. Atila, očúvaj ma. Akcia Močink a Šváby sa začala. Ešte sa ozvem. Maj sa. Ale som nakládol hrudu. Miňko, a čo ty tu robíš? Išiel som tak ako okolo a reku, opýtam sa, že čo si dáte ako zajtra na obed. Že či vegetariánske francúzáčiky, alebo strapačky, lebo však je piatok, takže bez meska. No, tak určite tie francúzáky, ale daj aj meso. Ale veď zajtra je útorok. Čo máš? Toto? Neviem, kde to takto z hlavy povedať. Ide o to, že bežná mi dala také uhorčičky, že do tých... Prepáč, do tých francúzáčikov, ja som ich okoštoval, také boli dobré, že som ich celé zežral. Také sa také dobré, tak ich tam kľudne daj. Hej.